Turecko sa za posledné 20 ročia vypracovalo na významnú dovolenkovú destináciu, ktorú z roka na rok navšťuje viac a viac Slovákov. Pandémia však radikálne zabrzdila celosvetový turizmus a významne zasiahla i túto krajinu. Juh Turecka sa zmenil za tých 20 rokov na nepoznanie. Predstavme si, že do samotnej Antálie pristáva 17 miliónov turistov ročne a v roku 2020 mali hotely naplnené na 5% svojej kapacity. Aj preto v polovici augusta navštívil Levoču a ďalšie mestá Európy Umit Uysal, starosta historického mestečka Murat Paša, ktoré je súčasťou takmer 2,5 miliónovej Antálie. Tejto návšteve predchádzala v roku 2019 účasť delegácie mesta Levoča na Medzinárodnom kultúrnom festivale v Antálii, o ktorej sme vás informovali aj v našom vysielaní, a v tomto roku bol na veľtrhu turizmu v Turecku aj primátor Levoče. Ja som na tomto veľtrhu pozval pána primátora Antálie, pána Umita Uysala na návštevu Levoče. Sme prvým mestom, ktoré navštívil v rámci Slovenskej republiky. Spolupráca miest Murat Paša a Levoča vznikla po festivale a veľtrhu, kedy sme zvažovali výber partnerov spomedzi 700 historických miest a vaše mesto sa dostalo do finálneho výberu. Keď som sa pýtal pána primátora Umita Uysala, že prečo práve Levoča. Levoča má zhruba 15 000 obyvateľov, ale samotná Antália má 2,5 milióna. A úplne jednoducho a pragmaticky pán primátor mi odpovedal, my chceme, aby sa historické centrum Antálie, Murat Paša, zapísalo do Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Zdá sa, že naše mesto Umita Uysala nielen zaujalo, ale aj príjemne prekvapilo. Teším sa, že som v Levoči, ktorá je jedinečným historickým mestom, čo som sám ani neočakával. Aj v našej historickej časti Antálie Murat Paša máme tzv. Staré mesto, kde každoročne robíme medzinárodný kultúrny festival, ktorý bude aj v tomto októbri, na ktorý vás srdečne pozývame. Ako prezradil primátor, pre tureckého hostia pripravili počas necelých 3 dní zaujímavý program, v ktorom nechýbala história mesta ani prírodné krásy nášho regiónu. My sme sa mu snažili počas tých 2,5 dní ukázať všetky naše historické skvosty, ktoré sa nachádzajú priamo v Levoči. Dnes navštívil chrám na Mariánskej hore, dokonca sme ho vytiahli aj na našu vežičku. Ešte absolvujeme jeden výlet Spišský hrad, samozrejme, tým, že je zapísaný spolu s Levočou v UNESCO, a predpokladám, že po obede by som ho chcel ešte vziať do Vysokých Tatier, lebo bol milo prekvapený, koľko je tu zelene. Samozrejme nemohli chýbať ani kulinárske špeciality Spiša. Pyrohy a halušky sú zaujímavým jedlom a čo sa mi páčilo, všade bolo ponúkané kuracie a močiacie mäso na rôzne spôsoby. To mi chutilo rovnako tak i kofola. Pracovná časť tureckého hostia sa sústredila na otázky budúcej spolupráce oboch miest, ako aj možného zápisu historickej časti Murat Paša do UNESCO. Ale tá spolupráca, tak ako to vnímam ja, môže ten zápis smerovať, čo sme aj navrhovali pánovi primátorovi, nielen zapísať historické centrum Antálie do UNESCO, ale napríklad rozšíriť to o nedaleké prírodné dedičstvo, ktoré sa nachádza v oblasti Manavgatu-Side. Skúsenosti so zápisom Levoče do UNESCO by sme radi využili aj v našom prípade. Turecká strana si okrem Levoče k spolupráci prizvala aj mestá z Nemecka, Ruska, Talianska, ale i Balkánu, s ktorými plánuje vytvoriť jedno spoločné partnerstvo. Naším cieľom je združiť významné historické mestá do jedného spoločenstva, ktoré by trvale realizovalo spoločné aktivity súvisiace s turistickým ruchom v prospech všetkých jeho členov. Turecký host sa zúčastnil aj symbolického vyvrcholenia tajomnej Levoče, ktorým bolo podujatie Tajomné átrium. Viac o ňom sa dozviete už z našej nasledujúcej reportáže.